Ja som v kine nebol tak dlho! Nechodám! Nechodám! Tlmačuješ ma do tej pivnice! To už sú teraz akože v tej novej dimenzii, ja tomu nerozumiem. A kto je hento? To je zvuk! Tak keby ono leče ma letelo, to doma nezažiješ! Nenajte si to na doma! Prosím vás, môžem? Ja musím ísť znova na záchod. Ja som čítala knihu, ona už dobre, kaput. Že je ten herec pekný? Počuj, ak sa volá, ja si ho pogooglím na Instagrame.